Vítam vás v druhej časti môjho blogu vykecávaní sa o technológiách, ktorými sa práve teraz hrám. Moje predošlé video o Nexuse bolo dosť populárne a to hlavne vďaka moje video.sk, ktoré to zaradilo na ich hlavnú stránku. Takže moje video.sk, veľmi pekne ďakujem. Moc pekne vám ďakujem aj za komentáre, aj za tie pozitívne, aj za tie negatívne a hlavne za tie konštruktívne, kde ste mi povedali, kde som spravil nejakú chybu alebo ako mám tento blog upraviť, napraviť, vylepšiť. Dúfam, že môj kolega inžinier Maco vám zodpovedal všetky vaše komentáre a dúfam, že vám ich zodpovedal uspokojujúco, inak ho musíme vyhodiť. Takže ak chcete Maca zachrániť, tak lajkujte toto video a ak ho chcete vyhodiť, tak kľudne dajte aj zlehodnotenie, hej? Dobre Maco, ja teraz budem o niečom inom, choď zodpoveď tie komentáre ešte čo ostali. Čau. Takže dnes mám pre vás pripravenú úplne super vec, teda pre mňa bola úplne super vec. Je to počítač s dvojjadrovým procesorom a štvorjadrovým grafickým čipom. Kde som ho dal? Do prčic. A práve o toto sa jedná, hej. Dvojjadrový procesor, štvorjadrová grafika, hej. To sa už deje, ale nie v takejto veľkosti, hej. A to je úplne super, lebo toto beží pod Androidom, hej. Ako som spomínal, má ROG chip 3066 dvojjadrový procesor a malý 400 grafický chip. Tieto veci poznáte hlavne z tabletov, hej, z lacných čínskych tabletov, ktoré bežia pod Androidom. Ale kde má tento obrazovku, hej? Takže tento si otvoríte tu a má HDMI výstup. To znamená, že napája sa na televízor cez HDMI a vlastne aj predáva sa ako Smart TV, že on urobí z blbého TV Smart, teda múdry televízor. Takže čo všetko toto mini PCčko má? Tak v prvom rade, okrem toho procesoru a grafického čipu, to má 1 GB operačnej pamäte RAM, čo zabezpečí to, že je dosť svižný. A má totiež 4 GB flash pamäte, to znamená, že na to si môžete dávať aplikácie. Samozrejme, v dnešnej dobe 4 GB je nič moc, takže má to aj tiež pristávaciu plochu na microSD karty. Tento som si rozšíril o ďalších 8 GB, ale vy si môžete rozšíriť až do 32 GB. Okrem tohto má microUSB port, kde sa toto PCčko napája na zdroj, či už cez televízor, keď máte USB port na televízore, alebo si ho môžete napojiť do elektriny a je k tomu aj vlastne taký zdroj. A má to samozrejme aj klasický USB port, kde vlastne toto mini PCčko viete rozširovať. A s tým sa vlastne hrám, o čo všetko sa toto vlastne dá rozšíriť. Takže na toto ja urobím viac recenzií aj s tým, že na čo sa to dá vlastne používať, ale dnes by som si ešte dovolil povedať zo pár výhod a zo pár nevýhod a prečo vlastne toto oné nekúpiť. Ako to už mnohokrát v Číne býva, oni nám zostavia celkom zaujímavý hardware, ale nejak to iba tak zbúchajú dokopy, dajú k tomu hrozný software a vlastne je to niečo ako, že ako bývalé sovietské auta, viete, a dokončí si to sám. Takže na základe toho neodporúčam nikomu, kto má rád hotové produkty. To znamená, že keď si produkt kúpi, aby ho hneď rád používal. Tento si žiada trošku viac opravy a hrania sa. Prvý problém, čo som s tým mal, je to, že vlastne ten software, čím to príde, je síce Android 4.04, ruská zmrzlina, teda po anglicky ice cream sandwich, ale problém je v tom, že je nedokončený. Napríklad Play Store, teda tam, kde sa nakupujú aplikácie, príde tak, že je nastavený na Čínu. Takže ak máte radi čínske aplikácie a radi máte hry v čínštine, tak si to môžete kúpiť, ale inak nie. Tiež to má ďalšiu chybu a to je synchronizácia obrazu a zvuku. Čiže dosť brutálna chyba. Ďalšia chyba, čo mnohí sa sťažujú, je Wi-Fičko. Osobne som mal šťastie, na tomto Wi-Fičko funguje perfektne, ale mnohí ľudia sa sťažovali, že ich Wi-Fičko nefunguje, že je tam hardwareová alebo softwareová chyba. Všetky tieto chyby, vrátane Wi-Fička, sa dajú napraviť s lepším softverom. Takže ak viete, ako flashovať a ako rootovať, tak samozrejme, toto je super hračka pre vás. Lebo už teraz ja používam jedno romko, ktoré sa volá Finesse 1.4
a je to vlastne také domáce výroby, jeden fagán sa rozhodol, že sa mu to nepáči, on vie ako na to a dá tam nový rom. A to znamená, že teraz vlastne toto UGčko je pre mňa oveľa lepšie, oveľa funkčnejšie. Nevyriešilo to synchronizáciu obrazov zvuku, ale na tom sa ešte vždy pracuje. Vyriešilo to pre mnohých ľudí Wi-Fičko, ako som spomínal u mňa, ja som už ten problém nemal. Vyriešilo to to, že vlastne ten operačný systém vyzerá ako Android, ktorý poznáte z tabletov alebo ktorý poznáte z mobilných telefónov, teda je krajší, čačanejší. No a hlavne pre mňa vyriešil problém s Play Store, to znamená, že sa môžem s tým Play Store, môžem si tam nakopať tie aplikácie, ktoré sú aplikovateľné pre moju krajinu. Mojím druhým problémom pri tom mini PC je ovládanie. A to je dosť závažný problém, lebo väčšina aplikácií, väčšina hier je vytvorená s ideou tou, že sa bude používať na nejakom zariadení, ktoré má dotykový displej. S rôznymi spôsobmi ovládania tohto mini PC, že vždy experimentujem a určite vám dám vedieť, lebo sa na tom pracuje, už som si objednal nejaké joysticky, už som si objednal nejaké rozširovacie zariadenie Bluetooth a mám v pláne vyskúšať určité veci ako je napríklad Droid Mode, ale to bude trošku trvať, takže vám určite dám vedieť. Takže ako som spomenul, neodporúčujem ľuďom, čo majú radi hotové veci, odporúčujem ľuďom, čo sa s vecami radi hrajú, experimentujú. Hlavne kvôli tomu, že cena tohto mini PC, a teraz sa držte, bola $70 aj s poštovným, keď som ho kupoval ja. V dnešnej dobe ho už kúpite možno za $55. A čo je ešte lepšie, že existuje jedna menšia verzia, volá sa, že MK802, a tu už dostanete v cene okolo $35. Čo je úplne geniálne, lebo na domáce experimentovanie, na vlastne vývoj určitých vecí, na učenie sa, je to úplne super vec. To je všetko na dnes, nezabudnite, že ak máte radi kávu, tak videoblogujem aj pre Green Plantation Káva, nájdete to hlavne na YouTube. Tiež nezabudnite, že ak chcete zachrániť inžiniera Maca, tak lajkujte toto video, zdieľajte, hej, inak. Love and natural harmony, yes. Sometimes.